poslucháči, ďalším pravidelným a treba povedať, že veľmi obľúbeným hosťom u nás v štúdiu je pán František Stromokocúr, ochranca zvierat, poľovník a zverolekár. Dobrý deň. Vítaj, Zuzana. Dáka si celá červená, čo? Celú noc si sexovala. Myslíte vy aj na niečo iné, prosím vás? Hej, pozri, dievka, takto ti to poviem. Niekto sexuje raz za mesiac. Niekto raz za týždeň, niekto každý deň. Ja sexujem, kedy sa mi zachce. Minulý rok sa mi napríklad nechcelo. No, to vašu manželku teda ľutujem. Á, moja manželka je veľmi naivná, Zuza. Predstav si, išla na mesiac na liečenie a v kufri som mi našiel 30 kondómov. Hádam si nemyslí, že budem každý deň za ňou chodiť. Podľa mňa priam dúfa, že nie. Ale Zuza, čo ty vieš? Ale pozrime sa na telefónnu linku. Haló, kto volá? Láslo Komárom. No, vítaj, Láslo. Ale povedz nejakú dobrú novinu, lebo tá Zuza tára sa mi blbosti. No, počúvaj, František, no. On je. Kúpil som psa. No, špica. Nie špica. Iného som kúpil, nie špica. No, dobre, no. Špic nelúbim. Hej, no. No. A akého? No, otec Čivava a mama Bernardi. No, to musel mať otec dobrý výskok. No, tak je to. Preto je to velice vzácna fajta, vieš? A koľko ten pes stojí? Čo ja viem? Asi hodinu. Nie, ja myslím, že čo stojí. Čo ja viem, čo si nesadne? Stojí. Láslo, ja chcem vedieť, koľko si za neho zaplatil. Teraz sadol. No, čo? Jaj, no, to som dostal ako prekvapkanie k môjmu narodenníku. Ty si mal narodeniny? Áno. Joj, no tak to ti gratulujem. Ďakujem. A čo by si odo mňa chcel ako darček, čo? Had, mohol by si ma naučiť, ako vycvičiť toho kuťuša môjho malého? No tak začneme základnými príkazmi. Sadni. A počkaj, donesem stoličku. Ale... Nie, ty si máš sadnúť. To musíš povedať tomu psovi. Áno. No, musíš sa mu pozerať do očí, dvihnúť prst a povedať sadni. No, tak skúsi, počkaj. Sadni. No, čo urobil? Nič, sedí ďalej. Ale tomu nemôžeš povedať, keď sedí. Nie? Sadni, keď sedí. No, skúsime niečo iné. No, kto iný? Napríklad mu povedz k nohe. No a ku ktorej? Čo ku ktorej? No ku ktorej nohe mu to mám povedať, vieš, no. Hlavej zadnej by som veľmi nerád, lebo náhodou zdvihne. Je by nebezpečný. Ale nie. Choď od neho trochu ďalej, zdvihni ruku. Áno. Potom prudko ukáž smerom dole a povedz jeho meno a k nohe. Dobre, skúsim. Jeho meno a k nohe. Neopakuj po mne ako papagáj. No. Jo, papu? Papu. Ako sa volá ten tvoj zázračný pes? Jo, no tak podľa onej kreslenkový seriál. Miezga čalát, vieš? No. Mafia. Ale oni pritrobili. Mafia bola mačka. Pes bol Floky, ak nemýlim. No, dobre, no tak zakrič. Floky k nohe. Dobre. Floky k nohe! No, čo urobil? Došťal sa. Nesmieš tak kričať. No, s poveľmi treba jemne. No, akože poveľmi. Akože len trochu nie poveľmi. Ale... S poveľmi. 7. pád. S kým, s čím, s poveľmi. Ty štiš s poveľmi, to sú kto? Čo to trepeš, Láslo? Že si povedal, s kým, s čím, s poveľmi. S čím, s poveľmi. No. Láslo, ty nevieš, čo je to poveľ? Však viem, to je poveľ. Však je poveľ homil, poveľ habera, poveľ bobek, poveľ... Ja nehovorím Pavel, ale poveľ. Poveľ ako rozkaz. Jo, ako na vojne. Áno, ale nesmieš tak strašne kričať. Tak s čím začneme? Čelom vzad? Ale... Prosím ťa, čelom vzad, v živote psa nenaučíš. By si sa čudoval. Keď ma hryzne do nohy, tak vždy urobí čelom vzad a uteká jak hovado. Jak besný uteká. No, len si daj pozor, aby nebol naozaj besný. Áno. Nemal si bielu penu okolo úst? Mal? Ráno. Láslo, preboha, veď si od toho psa dostal besnotu. Okamžite utekaj k lekárovi. Ty si sa vôbec nezlakol, keď si ráno videl, že máš okolo úst penu. Nie, normálne som sa oholil. Láslo, ty si taký chumaj. Vieš, ako si ma vystrašil. No dobre, no však, prepáč teda, no. Tak naučíš ma narábať s tým psom. No dobre, no. Čo teraz Floky robí?
Chodí na koberec. No tak ho chyť, namoč mu čumák do kôpky, ktorú naložil, povedz fuj a potom mu daj novinami po zadku. Okými. A to je jedno, nemáš doma prácu. Na práci mám vyššie hlavy, však musím vytepovať koberec, kým dojde manželka domov. Ale nie, noviny. Aké máš noviny doma? Uj sú. Ale ešte som neprečítal. To je jedno. Urob, čo som ti kázal. Dobre. Fuj, Floki, fuj. Mi csináltál, rozkuťuš. Nese. To mi čítaš z tých novín? Nie. To nadávam psovi, jak si povedal, nie? No a ako reagoval? Kusol ma do ruky, roztrhal noviny a potom sa vyválal v tom. V čom preboha? No jak to mám slušne povedať, no. Taký ten oný hrubý domáci produkt, čo to spravil. Myslíš hovno? Áno, no však hrubý domáci produkt môžeme na Slovensku aj tak nazvať, áno. Lášlo, ak ti mám poradiť, zožen si iného psa, potom mi zavolaj. Ako povieš barátom, tak ja zatiaľ konečník. No dobre, no tak maj sa. Maj sa. No, pán Stromokocúr, telefonát nám zase minul celý čas vyhradený na našu diskusiu, ale na jeden vtip sa hádam ešte miestečko nájde, čo? Vtip? Viem, taký je ten. Ani nie, že vtip, taká príhoda sa mi stala v lese zase, hej. Idem ti takto po strašnej výchrici pokúkať do revíru, teda čo ako, vieš. A vidím chlap na strome, hej, s takou plachtou veľkou, že sa vzbláznili. Na padáku sa spúšťa v takej výkrici. To nie je padák, to je stan. No, tak Zuzá, ja už idem. Ahoj.